Dobrý deň. Vítejte pri pozeraní relácie S vami a pre vás v tento 5. júnový deň roku 2016. 5. júna sa vo svete oslavuje aj ako Medzinárodný, čiže Svetový deň ekológie. A my dnes v našom štúdiu uvítame Miroslava Demáka, nášho spoluobčana a spisovateľa, ktorý pred týždňom dostal medzinárodnú cenu Anny Frankovej. Pozornosť venujeme úspechu detskej divadelnej skupiny Pazovského spolku. Ukážeme, ako sa so školou rozlúčili pazovskí osmáci, no s ohľadom na to, že je naše mesto už 23. krát hostiteľkou festivalu detskej divadelnej tvorby, úvodom vás zavedieme do divadelnej krajiny trikrát de. Hrať sa, spievať, tančiť, smiať, snívať, aj lietať, všetko je to možné. Znovu sa v Starej Pazove otvorila brána divadelnej krajiny do Korán. Tú tretiu prehliadku slovenskej detskej divadelnej tvorby trikrát deň otvoril spolu s deťmi predseda zhromaždenia obce Stará Pazova Goran Jovič. 23. festival trikrát deň je otvorený! V magickom divadelnom svete všetkých privítala aj predsedníčka Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Anna Tomanová-Makanová. V tomto roku je 13 súťažných predstavení z 9 vojvodinských prostredí a 2 hosťujúce zo Slovenskej republiky. Odborná porota tohto ročnej prehliadky pracuje v zložení Zuzana Tarnociová, herečka z Bážského Petrovca, Miroslav Fábry, herec Srbského národného divadla z Nového Sadu a Miroslav Benka, významný umelec a režisér zo Starej Pazovy. Všetky predstavenia hodnotí aj detská porota. Hra je veľmi dôležitá v odrastaní detí a divadlo je hra. Jedna veľká prednosť detského divadla, a najmä divadla pre deti, to hovoril jeden skúsený herec z jedného inštitucionálneho detského divadla. Pravi, my sme super, my môžeme jedno predstavenie hrať aj 30 rokov, lebo každý rok nám prichádzajú noví diváci. A takže s časom, keď zostarneme, prídu noví herci a stále jedno isté divadlo sa hrá. Ale vlastne, ako je podotknuto aj pri otvorení tohto ročného festivalu, podstata divadla je hra. A hra je blízka deťom. A myslím, ak vôbec voľa čo má zmysla, tak to je práve zachovať si tú schopnosť hrať sa čím dlhšie. Žiaľ Bohu, my vidíme, že s dospievaním človeka tie sklony k hre ako takej chabnú. Takže vitalita divadla je, kým budú deti, bude aj detské divadlo. Na prestávkach medzi predstaveniami sa deti môžu baviť v divadelných dielňach a na nedeľu bude aj premiéra zbierky básní pre deti staropazovčanky Anny Malkovej. Aj druhý a tretí festivalový deň začínajú o 10. hodine. Vyhlásenie víťazov bude na nedeľu podvečer a predtým, než sa zatvorí posledná opona 23. prehliadky trikrát, kde divadlo zo Žiliny zo Slovenskej republiky predvedie bábkové predstavenie. V Pazove teda prebieha festival detskej divadelnej tvorby a za nami je ešte jeden detský festival, ale pokrajinský festival folklóru, na ktorom pazovské deti dostali zlatý diplom. Stredná detská tanečná skupina spolku Janka Čmelíka zo Starej Pazovy sa na 55. hudobnom festivale detí Vojvodiny v Bážskej Topole ovenčila zlatým diplomom a dostala 94 bodov. Úspech je o to väčší, že medzi 35 skupinami bola toto jediná slovenská. Vždy hovorím, že dosť je aj tá bronza.
len dostaca do pokrajiny. Znamená, ak sme tam, na najvyššom závodení, na najvyššom všej úrovni závodenia z folklóru, znamená, my sme medzi najlepšími. Nikdy som si ani nepomyslela, že by som bola sama zo slovenskej národnosti. Ale veľakrát, nielen teraz prvýkrát, ale mnohokrát sme boli iba my. Treba vyzdvihnúť, že sa zo staropazovskej obce festivalu celkové zúčastnilo 7 súborov a až 6 sa dostali vysoké známky a zlaté diplomy. Všetky skupiny na festivale boli silné, lebo v mladšej kategórii neudelili žiaden bronzový diplom a v odbornej porote boli Dušanka Dmitrovič, Slobodánka Rac, Bojan Milinkovič, etnomuzikológovia a choreografi, ako aj Dajana Kostičová, ktorá sledovala väčšinu skupín od obecných súťaží. Sasvim sigurno tvrdim da je ovo jedan od najuspešnijih. Som si úplne istá, že toto bol jeden z najúspešnejších festivalov v posledných rokoch. Kolega Damir Šepovac a ja sme boli selektormi a sme nadmierne spokojní s výkonom všetkých účastníkov. Všetci dali svoj maximum, predstavili sa kvalitne a badali sme, že pokročili aspoň o jeden schodík vyššie, než to bolo na predošlom stupni súťaže. Pazovské deti s choreografkou Ruženou Červenskou a nacvičovateľkou Katkou Šašovou pripravili pazovské ľudové tance a spevy v choreografii Čo sa v svete deje za sprievodu detského orchestra, ktorý bol jediný detský. Tam boli orchestri, kde boli odborníci, profesori, hudobníci, ktorí z toho žijú. A moje deti prišli tam pripravené tak, ako čo som ich pripravila a odhúdli bez, podľa mňa bez jednej chybičky. Uznanie odbornej poroty veľa znamená, ale vzácny je aj potlesk obecenstva, zvlášť v cudzom prostredí. A keď sa ozvala tá pazovská nazvrtania, sála sa ozývala potleskom, spomína si na tú chvíľu Ružena Červenská, ktorá, ako hovorí, na pokrajinský festival chodieva už 57 rokov. Potlesk sa počul z celej sále. Znamená, oni prichytili tie deti ako svoje. A v takom prostredí, kde prídeš hosťovať, vždy sa navíja za svoju skupinu. A toto, keď celá naozaj sála dala potlesk tým deťom, proste ich nosila. Ale naozaj boli veľmi dobrí. Pri spolku Janka Čmelíka momentálne pôsobia 3 detské skupiny, počítajúce 80 detí. Najstarším pre postup na pokrajinský festival chýbal iba jeden bod, no všetci sa teraz chystajú na Zlatú bránu a určite, že v najkrajšom svetle budú prezentovať svoje prostredie. Mojím dnešným hosťom je Miroslav Demák, staropazovčan a spisovateľ, nositeľ početných cien v oblasti literatúry a práve najnovšia cena Anny Frankovej, ktorú získal pri príležitosti oslavy Dňa Cyrila a Metoda, je dôvod na to, aby sme ho uvítali v štúdiu. Vlastne využijeme aj vašu prítomnosť a pobyt v Starej Pazove. Dobrý deň a vítejte. Ďakujem pekne, že ste ma privítali. Pozdrav všetkým divákom, televízia Stará Pazova a všetkým mojim spoluobčanom. Teda cena Anny Frankovej ako najnovšie uznanie, ktoré sa vám dostalo práve keď sa oslavoval Deň kresťanských vierozvestcov Cyrila a Metoda. Bolo to podujatie v Velehrade. Možno slovko dve o tom a o samotnej cene, ktorá sa vám dostala. No to, že mi bola udelená v Velehrade, je moja voľba. Lebo cena sa udeľuje v Skopje. Ale ja som si nejak... Našli sme taký kompromis nejaký, aj takú dohodu, že vedel som, že prichádzam na Dni svätých Cyrila a Metoda. Bol som tu aj minulý rok. A tak som navrhol organizátorom, že by sme to urobili v Belehrade. Čo oni prišli? Lebo som vedel, že prichádzajú aj oni do Belehradu. Však žiaci Cyrila a Metoda nakoniec zakončili v Macedónsku. Naum, Kliment aj Naum na Ochridskom jazere. Cyril a Metod pochádzajú z tej Pirinskej, z Macedónska, vlastne poznali Macedóncov, tedajších, lebo sú zo Solúnu bratia, a prišli na Slovensko. To je jedna taká malá zaujímavosť, že deň svätého Cyrila Metoda je v mnohých krajinách štátnym sviatkom. Je 24. mája.
V Srbsku nie je štátny sviatok, ale Združenie spisovateľov Srbska sa snaží dostať tento deň do kalendária štátnych sviatkov v Srbsku. A v tom zmysle organizujú každý rok stretnutie spisovateľov z týchto krajín, v ktorých je deň svätých Cyrila a Metoda. Zaujímavé je, že to sa oslavuje v Macedónsku, Bulharsku, v Rusku a tak ďalej 24. mája, čo je podľa zápisov, síce neviem teraz už podľa ktorého kalendára, či je to ešte podľa juliánskeho pravdepodobne alebo gregoriánskeho. Cyril a Metod, teda ešte Konštantín, vtedy nebol Cyril, až neskôr prijal meno Cyril v Ríme, až pred svojou smrťou. Konštantín a Metod prišli 24. mája za Rastislavom do Veľkej Moravy. No, len na Slovensku je to posunuté na 5. júla. Neviem prečo, ten dátum sa neznamená, ale to neznamená, že v Slovensku je 5. júla, je štátny sviatok. A dokonca myslím, že zo všetkých týchto národov, ktorí oslavujú vierozvestov a aj patronov Európy, je zapísané spomienka na nich, a teda ich tradície, cyrilometodské tradície, sú zapísané aj v preambule ústavy. Takže Slováci dali Cyrila aj Metoda aj do svojej ústavy. No a toto stretnutie v Belehrade som videl minulý rok, že je to krásne stretnutie. Hodne spisovateľov sa stretne tu. Takže to bola taká hodná príležitosť. Aj mne sa zdala, že aby poprosil som organizátorov a tých, ktorí mi to udelili. Lebo je to jedna fondácia z Macedónska a jedno vydavateľstvo. Macedónsku, keď už prichádzajú sem, aby mi to dali tu. Jednak sa to symbolicky, vlastne prakticky po dvoch rokoch zopakovalo v tej istej miestnosti, to je v sále tohto Združenia spisovateľov Srbska vo Francúzskej 7, po dvoch rokoch mi bola udelená ďalšia cena, lebo dva roky predtým tam mi udelili Andričovú cenu. Takže som si to nejak zopakoval ešte raz. Práve nejaká náhoda alebo osud, že sa vám tieto ceny dostávajú tam. Či práve tieto dve ceny, cena Anny Frankovej a Andričova, vám najviac znamenajú? Alebo možno to vôbec nejako porovnať? No, tak ťažko tieto dve ceny porovnať, lebo najnovšia cena je ako za dielo, za opus, ako oni tam píšu, za životné dielo. Tak ja tak trošku s úsmevom hovorím, to znamená už len jedno, že som dostatočne starý, aby mi ju už dali. No ale kniha mi vyšla ešte v 90. roku v Macedónsku, ale je to tak trošku aj za moje vlastné dielo v oblasti detskej literatúry, ale aj za preklady. Ja som preložil dodnes nejakých 80 básnikov a medzi nimi aj macedónskych do slovenčiny, tak je to tak trošku cena vďačnosti, ale za svoj najväčší úspech literárny považujem Andričovú cenu. Lebo to bolo konkrétna cena za konkrétne dielo. Bolo za dielo Jedna smrť u Beogradu. Mi udelila komisia tej akadémie Ivu Andriča ako za najlepší román o ako za najlepšiu knihu o Belehrade, kde v uplynulom roku. Tak to Asi najviac. Je to najviac, tak vlastne to ešte zo slovenských autorov nik nedostal. Som prvý, no ale včera, teda nie včera, bolo to pondelok, pri udeľovaní tejto ceny Anny Frankovej, sa mi dostal v rozhovoroch potom možno jedna z najväčších cien, ktorú som dostal, možno ešte väčšia ako tieto to dve. Jedna z prítomných pani prišla ku mne a tak veľmi úprimne povedala, že pane, musíme uznať, že pravdepodobne o niekoľko rokov si väčšina z nás nezapamätá vaše meno, ale som si istá, že nik z nás nezabudne na rozprávku, ktorú ste prečítali. Však to je pre autora asi ten najväčší kompliment, lebo nie ja, Miroslav Demák, ako človek som zaujímavý, ale ak je cena za nejaké dielo, tak ak si budú pamätať to dielo, tak to je tá najväčšia cena. Ktorá to bola poviedka, čo ste im čítali? To je Vranka, Hanka a Havran Ján.
v srpčine Vranica Anica i Gavran Gavra. Teda preklad je slov do slovenčine do srpčine, a už keď ste hovorili aj naopak. Zaujímavé, že o troch umelcov Hniečičo piatáci u nás čítajú ako povinné čítanie, teda preložené aj do macedonštiny, čiže zaujímavé, niektoré poviedky až skôr vyšli v srpčine ako v slovenčine, keď ide o túto knihu, tak? Oni vyšli v komplete. Písané sú v slovenčine, aj vyšli najprv v slovenčine, ale nie ako jednotná kniha. Vyšla kniha o troch umelcoch, v ktorej nebola rozprávka Trojhlavý drak Štefan. No a potom to spojili a preložili mi do srbčiny najprv. A potom to preložili do macedónčiny. Až neskôr som si ja spojil, teda pripojil som toho draka Štefana, vlastne zoradil som ho logicky na miesto, kde patrí v knihe. Lebo kniha má nejaký svoj logický sled, začína tým, že sa poznajú len dvaja z troch umelcov a končí sa s tým, že zasa zostávajú dvaja, lebo čo je dosť nezvyklé, najmä v detskej literatúre, že hrdina zomiera na začiatku rozprávky poslednej. No ale je to rozprávka o generačnom odkaze. Končí sa tým, že svet zostáva deťom, že najviac, čo niekto môže vo svete urobiť, môžeme hľadať nie medzi nami dospelými, ale treba hľadať v tých ďalších generáciách, tých deťoch, ktoré môžu byť aj to, čo sme my, teda je tam maliar a básnik, ale aj huslista, aj hocikto iný. Ináč tá poviedka Husle je napísaná v dvoch verziách, sám som ju písal. Jednu krátku a jednu v rámci tejto knihy. A tá krátka verzia je v čítankách nielen v našich slovenských, tu na Vojvodine, ale aj v Chorvátsku, ale je to aj v srbských učebniciach, aj v čiernohorských. A to už 30 rokov, čo je tiež jedno z takých nepísané uznanie, ale som rád, že je to je pôsobivá a údajne sa s ňou aj veľmi dobre pracuje. Nebol som pedagóg, nikdy som neučil deti, aj keď s deťmi veľmi rád vystupujem. Aj som to rád robíval, keď som robil v Pionieroch, keď som bol redaktor a potom aj šéf-redaktor. To boli moje najkrajšie roky v živote. Boli počas práce v Pionieroch, v detskom časopise, ktoré som ja zmenil potom na Zorničku. A Pionieri na Zorničku. A založil som aj Mravca. No, vieme prečo. No. Teda boli, a zaujímavé, že vlastne vy ste boli redaktorom a asi začiatkom roka v našej televízii hosťovala aj šéf-redaktorka Zorničky Terajšia, ktorá býva v Starej Pazove, že zo Slovenska sa vydala do Starej Pazovy. Vy ste odtiaľto odišli na Slovensko. A to sú nejaké náhody či osudy. Ja som sa oženil. A odišli tam bývať. No. Ju sledujem. Som aj písal vydavateľskú recenziu na túto knihu, najnovšiu, ktorú jej vydalo Slovenské vydavateľské centrum. Aj keď sa osobne vlastne nejak bližšie nepoznáme. No. Vlastne tvorba pre deti je niečo, čo je neustále prítomné v tom vašom pôsobení a písaní. Husle máme aj v nemčine. Je to jedna kniha, alebo ešte niečo z vašich je preložené do nemčiny? Nie, v nemčine sú iba husle. Myslím, že sú preložené. Dávno mi písal jeden kamarát, že sú preložené aj do ruštiny. No ale prekladateľ zomrel, takže vôbec neviem, že či to bolo publikované, ale to bol Michal Písmený, veľmi dobrý prekladateľ. Zhodou okolností študoval, keď aj ja bol kamarát profesora Samuela Čelovského. Neviem, či dokonca oni neboli spolubývajúci v jednej izbe na internácii. Ja som býval niekde oproti. Vtedy aj bývalý veľvyslanec Mojžita bol tam na spolubývajúci. Izba vľavo alebo vpravo, neviem. Ľudia sa tam stretajú a potom dlhé roky to pretrváva. No. Spomínajú si na to a práve ako aj tieto poviedky, o ktorých ste vy hovorili, to, čo nechávate deťom, čiže ten odkaz, ktorý im zasielate cez svoje poviedky. A nie len poviedky, ja myslím... Aj ostatní. Básne. No, aj básničky, to je zaujímavé, to som chcel tak trošku povedať, že mnohí hovoria stále básnik, Miroslav Demák, ja sa žartujem, že voľakedy som bol básnik, teraz som klobásnik.
Lebo ja som vlastne poslednú báseň pre dospelých napísal ako 35-ročný. Takže pomaly už bude toľko rokov, odkedy nepíšem, ako som napísal poslednú, ale píšem poéziu pre deti. Pre dospelých píšem aj prózu. Teraz som sa znovu vrátil k svojmu základnému remeslu, lebo ja som vyštudoval novinárčinu. Ja som, ako my to hovoríme, univerzálny nevedko. Takže ako novinár teraz píšem hodne cestopisy. Vyšla mi tá jedna kniha, Magnolia z Diamantovej hory. No po 4 mesiacoch po jej výdení som si prišiel kúpiť 10 exemplárov do Petrovca a bola vypredaná po 4 mesiacoch. Tak čo mi iné zostáva napísať ďalšiu knihu? Ale nie, nepíšem preto, ale proste mám také nutkanie písať a píšem to. A poéziu pre deti stále píšem. A myslím, že možno na pár krátkých rozprávok. Jedna je tá, čo som čítal aj v Belehrade, tá Vranka Hanka. Tá sa mi vydarila. Tak ako čo sa mi poézii jedna báseň vydarila mimoriadne, a to je to báseň. Čo ste vy osobne spokojní s tým? Ale nie len ja. Ja to zhodnotili aj viacerí iní, ale aj som aj osobne spokojný. Ja väčšinou nie som spokojný s tým, čo píšem. A strašne nerád po sebe hneď čítam. S odstupom času sa vraciam a potom vidím, že by som mohol niečo aj ináč napísať, ale preto sú tie básne lepšie, lebo obyčajne je to niečo kompaktné a už sa tam veľa vylepšovať nedá, lebo sú to väčšinou rimované básne s presným pôdorysom a tak ďalej. A tam sa nedá len tak vymeniť slovko za slovko alebo rím za rím. Vylepšiť to už je veľmi ťažko. To sa mi podarilo len Ršumoviťovi trošku vylepšiť jeden rím. Ovca, keď mu vidí oči, v slovenčine to je ešte lepšie. Ovca, keď mu zočí oči a tak ďalej. Ale... Koľko je námahy, čiže koľko to ťažko práve prekladať srbských spisovateľov, aby ste ich prekladali do slovenčiny? Poznať predovšetkým dobre tvorbu, ako dočariť? Najviac, detskú literatúru som najviac prekladal, keď som robil Pionieri. A vtedy tak sledoval všetko, vážne aj cestoval po celej bývalej Jugoslávii. No ale vtedy boli ešte Pionieri, predtým ako sa stali Zorničkou, boli vyhlásení za druhý najkrajší detský časopis v Jugoslávii. Najkrajší bol Ciciban. Ale to bolo 64 strán vo farbách. A tak znamená, boli sme lepší ako Kekec, Malé noviny, Dečie noviny a tak ďalej. Ale to jednak bolo šťastné obdobie. Mal som tam ešte živé, teda s Tušiakom som robil s Annou Majerovou. A vyrastali mi dvaja z najlepších detských spisovateľov, ktoré toto prostredie dalo. To je Zoro Spevák a Tomáš Čelovský. Viete, keď máte taký materiál, ktorý bol ochotný a tvorivý, tak vtedy sa skvele robilo. No ale ja som vtedy už robil aj takú antológiu juhoslovanskej, vtedajšej detskej poézie. Vyberal som aj v Srbsku prakticky všetky, od Desanky Maximovičovej, Duška Rádoviťa, Milovana Danojliťa, ako spávajú tramvaje a tak ďalej. A tak ďalej po Zvonimira Baloga, alebo Lúku Palietka, Rajka Petrova Noga a tak ďalej. No, to, čo človek robí s láskou, obyčajne nie je ťažké. V podstate je ľahšie možno prekladať, či je to ľahšie, či ťažšie, ale radšej to robím do slovenčiny ako do srbčiny. Lebo v slovenskej poézii vôbec a v detskej poézii najmä nie sú prípustné plané rímy. Viete, tam sa nemôže podstatné meno s podstatným menom, sloveso so slovesom som rímovať, čo je ešte stále bežné v srbskej poézii. A úplne je neprípustné, aby ešte aj rytmicky to bolo, že byli i rádili, nie že nie je rím, nie je nič. Viete, tak to je neprípustné, takže musí človek dávať na to pozor, ale je to dobrá robota a pekná robota. No.
A to už keď ste hovorili, že Pionieri boli teda ocenení ako druhý najlepší časopis, Najkrajší nie je nikde zapísané v zmysle, že ste dostali takéto uznanie, ale verím, že je to človeku znamená. No samozrejme, nedostali ešte. Pálo Matúch, keď robil výročie, hľadal, kde je to. No bolo to v dnevníku uverejnené, lebo to počas majových detských hier bola vytvorená komisia, ktorá hodnotila tie časopisy a tam verejne vyhlásili. V novinách to bolo zaznamenané, ale proste teraz v archíve z majových detských hier, no je to 30 rokov, kto to už nájde. Ale je zaujímavé, že vtedy som ja ako šéfredaktor sa nejak nesnažil to sám vlastný časopis propagovať a v ňom napísať, že aha, tu sme dostali také uznanie. Moja chyba, dnes uznávam. A mi je to veľmi ľúto, že to tiež nie je niekde zapísané, ale vám to hovorím, že bolo tak a môžete mi veriť. Nemám si prečo to vymýšľať. Tak to veríme. Teda cena Ivo Andriča, ktorá vám najviac asi znamená, ako hovoríte, cena Anny Frankovej za životné dielo, určite, že neznamená koniec, že prestávate písať. Bude ešte niečo umelecké, buď traja umelci, alebo nejaké husle, alebo niečo pre tých najmladších čitateľov. Pre tých najmladších už chystám takú knižočku, lebo zo pár básničiek a rozprávočiek nevyšlo knižne, hlavne tých kratších. Čo som zasielal, aj dostával ceny na súbehu Zorničky a tak ďalej. Je tam zo pár celkom vydarených, tak taký malý myšmaš by som urobil, aby deti mali... Takedy, ešte keď som robil vo vydavateľstve, prepáčte, sme urobili napríklad takú knihu Ďurkovi Tušiakovi, kde sú aj básničky, aj rozprávky. Ukázalo sa to dosť dobre, lebo deti potom si trošku odýchnú od poézie, prejdú na prózu, zasa sa vrátia na poéziu, tak by som chcel tiež urobiť byť také. A mám tam začiatok a koniec, lebo mám dve detské rozprávky o vranách, kde sú vrana a uhlie hlavní hrdinovia na začiatku. Jedna, ktorá sa zle končí a jedna, ktorá sa dobre končí. Tak to je dobrý začiatok, nebo je vrana a čierny princ a vranka Hanka. Tie dve. No. To ale... Budeme cestovať niekde s vami? Napríklad, na Diamantovej hore sme boli, Ešte pôjdete, teraz ďalšia kniha bude, kde bude najviac tu z tejto oblasti okolo Stredozemného mora asi. Dokonca som rozmýšľal aj tak pomenovať ju Mare Nostrum, ale neviem. Čiže kde bude hodne Turecka, Talianska, Španielska, tak ďalej. Nie ako to predtým, tam bola Severná Korea, Austrália, teraz tu niekde bližšie. Ale treba mi dokončiť niekoľko poviedok, ktoré mám už načrtnuté. A neviem, no, to by som len veľmi chcel, Mirovi Benkovi sľubujem text jednej drámy, ktorú som mu vyrozprával, čo hovoria, že by človek nemal robiť. Lebo keď niečo vyrozprávate, že potom sa ťažko k tomu vrátite, aby ste to zapísali, ale to by som mal. Je to nejaký text na rituálne divadlo. Veľmi je mimoriadne zaujímavá, lebo tu v našom blízkosti, teda v západnom strieme je asi v jednom hrobe zaznamenaný najstarší dátum v dejinách. Presný dátum, čo archeológovia zistili na základe kostier a dalo sa to presne určiť, že to bolo na jar pred nejakými 4000 rokmi. V deň slnovratu, teda rovnodennosti jarnej, keď Venuša a Mars boli v súhviezdi v Plejad, Vlašiti po srbsky, tých 7 drobných hviezd, ešte je pri súhviezdi Bíku. No takže to sa dá presne vypočítať, astronómovia to vypočítajú presne, presný rok, ktorý je. My čo vieme roky, že bolo to v roku 354 pred našim letopočtom, ale Alexander Macedonský tam v starom Grécku, 1300 pred našim letopočtom, ale to je rok. Ale toto by bol konkrétny dátum z toho obdobia, to by bolo veľmi zaujímavé. A je ešte jedna krásna rozprávka, ktorá sa má udiať o pár
mesiacov. 5. augusta 2016 je 300 rokov od bitky pri Petrovaradine, o ktorej všetci vedia, že sa Turci zmrzli a kresťanské vojska vyhrali, zvíťazili. Všetko je to veľmi pekne, až na to, že písomné doklady z tej bitky hovoria, že bitka sa zakončila o 11. a bola taká horúčava, že sme sa museli schovať do chládku. Teda, aj to ale ďalej už vám nepoviem. Aj to by malo byť tlačov. No dúfam, to treba ešte len napísať všetko. No. Môžeme sa potom tešiť na nejaké predstavenie? A na základe tohto, čo ste mi povedali, čo ste slúbili? To neviem, to sa neviem prinútiť. Najreálnejšie, čo je pomerne blízko, to je tá kniha tých detských kračích toho, tej zmesky malej básničiek a poviedok. To je takmer pripravené do tlače. Ešte som myslel dopísať jednu, dve básničky. Poviedky by som už tam nepísal, rozprávky. No a tiež na tie cestopisy mi už len zo dva. Teraz mi vyšlo minulý týždeň v Hlase ľudu. Cestopis spred 35 rokov. O mesiac vyjde pokračovanie a proste som zistil, že sa dá písať cestopis aj po toľkých rokoch. Že sám sa prinútim rozpomenúť sa na niektoré veci. Keby som to nepísal, tak si možno nikdy nespomeniem, ale pri písaní si spomeniem na jednu a potom asociácia druhú vyvolá a tak ďalej. Či si možno trochu viacej spomeniete na niektoré veci, zvlášť na svoje detstvo, keď prídete do Pazovy? A potom máte inšpiráciu a vôľu viacej písať, keď sa vrátite, keď odídete, čiže na Slovensku. Všetko, čo autor píše, aspoň to Márquez tvrdí, že zažil do 5 rokov, v prvých 5 rokoch svojho života. Veď ja aj teraz na Slovensku, keď sa pozrieme, v podstate aj tie rozprávky, aj detské, nejak vychádzajú z tohto prostredia. Neviem. A dlhujem aj svojej rodine, aj svojmu rodisku. Najprv svojej rodine, a to mám už rozplánované, zo pár pros z našich dejín, ktoré sú veľmi zaujímavé a veľmi vhodné na písanie prózy. To sú také krásne osudy, že no krásne, aj tragické, a ťažké. My sme, tak bude 250 rokov. Tak dovtedy aspoň nejaká, keď mi dopraje Pán Boh zdravia, tak napíšem aj dovtedy niečo. Ale bude treba urobiť aj nejaké iné knihy k 250 ročnici, tak už aj na to sa chystáme. Takže roboty mám, ojojoj. Ale svätý Augustín povedal aj, deň pred smrťou je dobrý deň na začiatok nejakej roboty. My vám želáme, aby ste všetku tú naplánovanú robotu skončili, aby sme čítali ešte ďalšie poviedky, rozprávky, čiže básne, aby sme sa tešili aj z tých cestopisov, aj zo všetkého, čo ste si naplánovali. A aby boli to aj ceny ešte niektoré ako tieto, či sa ešte niečo môže získať väčšie ako tieto dve, čo ste dostali. Ale v každom prípade verím, že najväčšie ocenenie pre každého spisovateľa je, keď sa jeho knihy čítajú, aj vypredajú, práve tak, ako čo ste hovorili, že nemôžete si viacej Magnóliu z Diamantovej hory kúpiť, lebo je vypredaná. Čiže musí sa tlačiť. No, nie, lepšie je napísať nové a dúfajme, že to bude. Ďakujem veľmi pekne za účasť v našej relácii. Ďakujem, že si ma pozvala. No. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatku a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu.
Vážení diváci, náš host niekoho aj odmení. Na stole sú teda dve knihy, Die Geige a rozprávky o troch umelcoch. Kniha Die Geige sa dostane tomu, kto vie, čo toto v nemčine znamená a bude si ju potom môcť v nemčine aj čítať. Stačí, aby ste vytočili 064 855 0571 a dostanete teda knihu Die Geige. V prípade, že niekto z vás má dnes narodeniny alebo v týchto dňoch, alebo vy poznáte niekoho, kto narodeniny oslavuje v týchto dňoch, tak zavolajte tiež 064 855 0571 a potešte niekoho s rozprávkami o troch umelcoch. A kým čakáme, aby ste vy zavolali a aby sme vás odmenili s týmito knihami, pozrieme si, ako bolo na rozlúčkovej v osmákov Čmelíkovej školy. Slavnostne vyobliekaní a vo svojich prvých vysokých podpetkoch v osmáci Pazovskej školy Janka Čmelíka si sebavedome zastali na javisko. Pre svojich učiteľov a rodičov na znak vďaky a za podporu v predošlých rokoch pripravili záverečný program. K ukončeniu školenia im pritom gratulovali učiteľky, triedni učitelia, ale aj riaditeľ. Slávnosť však býva o to väčšia, lebo na tej vždy vyhlasujú žiaka generácie a tým sa stala Maja Opavská, žiačka 8. 2 triedy. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí mi počas môjho základného školenia boli veľkou podporou. Žiadam vám, aby ste si vybrali tú cestu, za ktorú budete pokladať, že je správna, lebo každá cesta, ktorú si vyberiete, ak budete šťastní, To je tá správna cesta. Ďakujem. Maja bola od prvého ročníka svedomitou žiačkou. Aktívna v školskom chóre, v divadelnej odbočke, v redakcii školského časopisu Oáza. Nemám celkom pocit, že som žiačkou generácii, ale keď mi pán riaditeľ povedal, že ty si žiačko generácii, tak to bol skvelý pocit. Naozaj nemôžem to opísať, naozaj bolo prekrásne. Samozrejme, že k tomuto úspechu nebolo ľahko prísť. Za tebou sú početné súťažia. Spomenieš si, kedy si bola prvý raz na súťaži a ako to ďalej pokračovalo? No, na svojej prvej súťaži som bola v druhom ročníku na recitácii. Ale keď som zišla do 5. ročníku, tak som prvé miesto na medziobecnej súťaže zo slovenského získala v 5. ročníku, takže to je akože moja prvá ozajstná súťaž. Súťažila som sa slovenčina, srbčina, v 8. ročníku aj angličtina. V 5. a 6. to bol aj dejepis a najlepší úspech som získala v slovenčine. Tam som každý rok získala na medziobecnej súťaži jedno z prvých troch miest. Bola si aj na republikovej súťaži? Áno, bola som minulého roku, ako siedmačka som bola štvrtá a tohto roku som bola 8. Pre tebou je záverečná skúška. Koľko si to času vyžaduje teraz? No, myslím si, že slovenčina, vôbec s tým nemám problém, takže to mi nezoberie ani trochu času. Ale možno trochu tá matematika, aj ten kombinovaný menej, ale matematika naozaj, za to mi zoberie dosť času. Máš nejakú radu pre budúcich žiakov, ako byť úspešný? Aby sa učili, ale nie veľmi, aby nebolela hlava. A spomienky na túto školu, za kými odchádzaš spomienkami a kam odchádzaš? S najkrajšími spomienkami. My sme boli jedna z generácií, na ktorú si navždy budem pamätať. Aj veľmi mi títo kamaráti mi veľmi prirastli k srdcu. Veľmi som si ich tak obľúbila. Vlastne oni sú mi veľmi sú mi takí milí. A kde odchádzam? No, do Bárskeho Petrovca, do gymnáziumu. Je nositeľkou niekoľko špeciálnych a VUK-ovho diplomu, ktorý sa dostal ešte 7 žiakom. Na konci je vždy dobrý pocit, keď vieme, že sme nejaký úspech ako pocítili, že ideme ďalej do ciest, ktoré sme si sami vybrali a že sme proste dokázali niektoré svoje ciele. Mnoho úsilia do toho, aby sa tá cesta zvládla. A ako čo aj Lara povedala, najťažšie bolo na prechode zo 4. do 5. ročníka. Ktorý bol k tebe obľúbený predmet, či učiteľ, učiteľka? Obľúbený predmet mi bol telesný.
Znamená to, že bol si na nejakých súťažiach, alebo ty sa zaoberáš vlastne športom, stolným tenisom? Áno, bol som na rôznych súťažiach, do skoro všetkých športov. Kam ďalej? Akú ste si cestu zvolili? Ešte som si nerozhodol, ale rozmýšľam sa pomedzi gymnáziou v Pazove a v Petrovci ešte. Ja idem na Slovensko, do obchodnej akadémie, to je ako ekonomická škola niečo. Je nejaký smútok trošku, alebo ľúto vám všetkým, že sa teraz rozchádzate? Tak ešte nič, teraz sme asi viac z tejto ako sviatočnej atmosféry, no ale určite budeme aj smútiť ešte. Áno, bude to ešte, všetko. Táto generácia bola podobná ako aj druhé, veľmi dobrá. Ako aj myslím tieto pred ňou, bola veľmi dobrá, na ktoré sa naozaj s peknými spomienkami budeme pamätať. Aj teraz bola chvíľa, aj dnes na dnešnom večierku počuť o ich odmenách, ktoré dostali, aj na učiteľských zboroch, aj triednych rádach, ktoré sme mali, aj behom bodovania žiaka generácie. Mohli sme si pripomenúť na všetky úspechy, ktoré ty alebo jednotliví žiaci mali, aj ktorí nám označili túto generáciu. Pamätáme si v rozličné generácie na rozličné spôsoby. Túto osobne pamätám, že my triedne učiteľky, vlastne predmetné učiteľky a potom najprv triedne učiteľky a potom predmetní učiteľi ich pomaly začali dovázať ko mne do kancelárie na rozličné rozhovory tam 4., 5., 6. triede a potom zrazu naraz nič. Na mene zrazu sa zmierili, hádam ich tá puberta prešla, alebo odriasli, neviem čo, jednoducho. Potom som ja si skoro že nemal kontakt s nimi a už teraz v 8. triede, ako sa stali 7. i 8. triede, ako sa stali predstaviteľmi alebo členmi žiackého parlamentu, potom začali znamená z toho druhého uhla prichádzať ko mne, aby sa prišli opýtovať na nejaké problémy, ako by sme ich mohli vyriešiť, ktoré majú a aby mi začali prinášať nejaké návrhy. Jedným slovom, veľmi dobrá generácia, ktorá nám dnes odchádza. V generácii 2001 bolo 38 žiakov, ktorí na konci spoločne zaspievali pieseň Dotkni sa hviezd. Súbežne sa na videoprojekcii premietali ich fotografie od prvých školských dní až do dnes, keď vykročili do nového sveta, v ktorom sa naozaj tie hviezdy pokúsia aj dotknúť. Čítať treba každý deň a je jedna kniha, ktorej sa treba vracať práve každodenne a neustále. Je to kniha nad knihami, čiže Biblia. Biblia je zvláštna kniha, inšpirovaná, ale ako každá iná kniha sa všeliako môže aj čítať a interpretovať, preto je dôležité, aby tá interpretácia bola v zhode s tým, čo je učenie cirkvi, ktoré by som povedal je dobré, ktoré sa snaží proste, aby sme sa my ľudia na základe aj Božieho slova stávali ešte lepšími ľuďmi. Niekto raz povedal, že v svojom živote som mal dve Biblie. Jedna bola tá Biblia, z ktorej čítal, písané slovo, a vraj druhá Biblia bola moja matka, ktorá žila tie slova Pána Ježiša Krista. Tak aj ja prajem všetkým tým, ktorí čítajú Božie slovo, aby tam nachádzali iba to, čo vedie k zväčšeniu lásky, tej spásonosnej viery a nádeje do našich životov. A verím, že na základe oddanosti Bohu, ktorý je láska, aj jeden veľký muž, o kom je reč, o chvíľu sa dozvediete, vykonal veľké veci pre svojho brata. Tak dovolte mi, aby som vám prečítal, alebo trošku tak aj znázornene povedal jeden príbeh historický, ktorý sa udial v Nemecku, v blízkosti Norimbergu.
kde žila jedna rodina s 18 deťmi. Viete si predstaviť mať 18 detí. Nedávno som mal jeden pohreb, kde vraj boli 19 detí. A je to zvláštne, ako si navzájom pomáhajú. No a aby vraj mohli mať na stole jedlo pre taký húf, otec povolaním zlatník pracoval 18 hodín denne. Napriek ich beznádejnej skorože situácii snívali dvaja najstarší chlapci o tom, že by radi ďalej rozvíjali svoje umelecké nadanie. Uvedomili si, že otec nikdy nebude mať toľko prostriedkov, aby ich poslal na štúdium do Norimbergu. Po mnohých dlhých nočných rozhovoroch dvaja chlapci nakoniec uzavreli dohodu. Hodia si mincu. Ten, kto prehrá, pôjde pracovať do blízkych baní, bude ťažiť uhlie a svojím zárobkom bude podporovať toho druhého, ktorý pôjde na akadémiu študovať. Keď brat, ktorý vyhral, doštuduje, bude ďalšie 4 roky podporovať toho druhého, či už ziskom zo svojej umeleckej práce, alebo pôjde tiež pracovať do bane. Minca bola hodená a Albrecht Dürer v nedeľu ráno odchádza na štúdium do Norimbergu. Jeho brat Albert odišiel do baní. 4 roky zarábal a posielal peniaze svojmu milovanému bratovi. Nadaním na drevoritectvo a olejmalbu prevyšoval Albrecht mnohých zo svojich profesorov. Štúdium úspešne ukončil a za svoje umelecké práce začal dostávať honoráre. Keď sa mladý umelec vrátil, doma na dvore mali slávnostný obed. Po tomto pamätnom a dlhom obede Albrecht vstal zo svojho čestného miesta za vrch stolom, aby na počesť svojho brata priniesol takú obeť a umožnil Albrechtovi dosiahnuť životný sen, predniesol slávnostný prípitok. Jeho záverečné slová boli: a teraz, Albert, môj milovaný brat, rád je na teba. Môžeš ísť do Norimbergu študovať. Ja sa o teba postaram. Hlavy všetkých sa otočili k Albertovi, ktorý sedel na druhom konci stola. Po bledej tvári mu začali stekať slzy. Keď krútil hlavou a opakoval: nie, nie. Potom Albert vstal, utrel si slzy a ticho povedal: nie, brat môj, nemôžem ísť do Norimbergu. Pre mňa je už príliš neskoro. Pozri, čo urobili 4 roky v bani s mojimi rukami. Skoro na každom prste mám jazvu po zlomenine a artitúda v pravej ruke spôsobila, že v nej nedokážem udržať ani pohár. A nie ešte kresliť jemné čiary perom alebo štetcom na pergamen či plátno. Nie, brat môj, pre mňa je už neskoro. Odtedy prešlo viac než 450 rokov. Stovky majstrovských portrétov, skíc, akvarelov, kresieb uhlíkom, drevorytín a rytín do medi visia vo všetkých významných galériách a múzeách sveta. Väčšina však pozná jedno jediné dielo Albrechta Dürera. Dürer vzdal svojmu bratovi Albertovi poctu tým, že nakreslil jeho ruky s malou palmovou vetvičkou. Tento obraz nazval jednoducho ruky. No celý svet pomenoval tento jeho dar lásky na modliace sa ruky. Keď na budúce uvidíte niekde kópiu tohto obrazu, chvíľu sa naň dívajte a spomente si na obetavú bratskú lásku.
nie ten, kto nežije. Nežije ten, kto nežije pre niekoho alebo pre niečo, povedal jeden múdry muž. Tak, milí diváci, prajem aj vám, aby tento príbeh vás inšpiroval k konaniu dobra pre našich blížnych a k váženiu a uvedomeniu si toho, čo blížni vykonali dobrého v živote pre nás a aby sme im za to boli vďační. To je vôľa Božia. Amen. Vážení diváci, dnes je Svetový deň ekológie a s odkazom, aby ste možno práve dnes urobili niečo v tom smere, buď aby ste zasadili nejaký kvet alebo dbali o tom, kam hádžete smeti, my sa s vami lúčime. Odporúčame, že zvyšok dnešného popoludnia a predvečer môžete stráviť aj v divadle, lebo ešte dnes v Starej Pazove prebieha Festival detskej divadelnej tvorby 3x. Netrpezlivo čakáme tie večerné hodiny, keď bude vyhlásenie a keď sa dozvieme, kto to bol najúspešnejší v tomto roku. Samozrejme, že zábery zo zatvárania a o tom, kto najlepšie a najviac pracoval s deťmi, keď ide o detské divadlo, budeme hovoriť v našom následovnom vysielaní o týždeň. Dovtedy prajeme vám všetko dobré. Dovidenia.